Tak ahojte, vítam vás na mojom YouTube kanáli. Dneska sme v oblasti Sal Hašiš, konkrétne budeme natáčať hotel Al-Qasr. A rovno vám chcem na začiatku povedať, že toto video bude dlhšie, nakoľko rezort je naozaj rozsiahly. Budem sa vám snažiť čo najviac toho povedať z takých mojich postrehov, možno že čo nebolo v cestovkách. Video bude určené prioritne pre Slovákov, Čechov, možno Poliakov, ak budú rozumieť, ale budem sa snažiť nahrať aj titulky, takže ak hovoríš po anglicky, tak si skús zapnúť anglické titulky. Dneska je 2. júna, takže momentálne je obed, vonku je okolo 34 stupňov, takže poďme na to, pohodlne sa usadte, ak máte chuť a pozerajte toto video so mnou. Ešte možno jedna vec, ak budete chcieť nejaké otázky, kľudne mi píšte do komentárov, ja sa budem snažiť vždy odpovedať na všetky otázky, ktoré budú, a keď ich nebudem vedieť, tak skúsim preveriť, aby boli korektné tie odpovede pre vás. Tak poďme na to. Takže toto je vlastne vstup do hotela. Rovno vám takto môžem ukázať, to je taký pekný výhľad na typy izieb, po ktorých si tiež potom povieme, aké sú tu možnosti. Sú tu vlastne swim up izby, kde máte vlastné bazény a tie sú väčšinou po tých krajoch, vždycky na samozrejme najnižšom podlaží, a celkovo hotel má maximálne 5 poschodí. Hlavná budova, ak idem pomaly, tam je zložená z 3 poschodí. Začíname na tom najvyššom, čiže vlastne na 3. a budeme vlastne vždycky klesať o poschodie nižšie. Čo sa týka bezpečnosti, báť sa nemusíte, hneď tu vidíte, že prechádzate cez turniket, ktorý je na to, aby sa sem nedostal niekto nebezpečný, a vlastne všetko sa tu preveruje. Takže vchádzame smerom do lobby. Recepcia je na vlastne pravej strane. Vyzerá to nejak takto. Pri príchode vás tu budú ubytovať, možno vás uhostia tu rovno v prvom bare, ktorý je otvorený 24/7, je vlastne to non-stop bar a sú tu najkvalitnejšie drinky, aspoň čo nám bolo povedané, ale aj káva. Večer tu hrá vždycky živá hudba na klavíri. Takto vám to ukážem. Takže sú tu veľmi priateľskí ľudia, usmievaví, a tento chalanisko robí fakt, že najlepšie drinky z pravých alkoholov, čo nám aj bolo povedané. Teraz vám ukážem terasu na 3. poschodí. Tu sme čakali, keď nás ubytovali vlastne na izbu, takže tu môžete vidieť aspoň taký ten základ, čo si prejdeme všetko. Sú tu nejaké bary, ubytovania, a hlavná reštaurácia sa potom nachádza tu na tejto pravej strane. Tu je potom donut bar, vzadu je nejaká, myslím, že turecká reštaurácia, a tu je vzadu ešte potom Fresh tam robia vlastne z čerstvého ovocia, ktoré fungujú od 7 ráno, ale k tomu si tiež povieme. A všetky tieto priestory sú bazény, kde sa môžete kúpať. Vzadu sú slnečníky, neviem, či to je vidieť, ale hovorím, to si prejdeme všetko. Už priestory sú kompletne klimatizované, takže je tu príjemná teplota, aj keď je obed. Prejdem cez recepciu, pôjdeme o poschodie nižšie. Stále tu inak upratujú, starajú sa to o to, čo je za mňa super. Sú tu potom živé kvety, tiež to robí takú príjemnú atmosféru. Tuto na tejto strane sa potom nachádza
vlastne informácie pre rôzne cestovné kancelárie. My sme tu cez Fisher alebo teda Cartago Tours. Tu vlastne vidíte potom všetky vlastne či už spiatočné cesty, nejaké výlety. Je tu aj samostatný český animačný tím Motion, ktorý sa stará o zábavu a robia tu vlastne program. Môžem vám to aj takto nakamerovať. Je to podľa dní rozdelené. Platí to na tento rok. A potom večerný program, ktorý je už priamo v amfiteátri. Dá sa ísť potom aj výťahmi, ale pôjdeme na pešo, aby sme si to mohli ukázať. Tie priestory sú tu fakt veľmi pekné. A to chcete trošku, môžeme pretočiť. Je to takto rýchlo zbehnem. Tuto nižšie je taká kľudnejšia časť, kde sa väčšinou aj my stretávame s delegátom. Inak pre Fisher a Cartago Tours je tu egyptský vlastne zamestnanec, ktorý vie výborne po česky a rozumie po slovensky. Fakt veľa vecí vybaví, je veľmi milý, takže určite sa na neho obráte, pokiaľ máte nejaké požiadavky alebo aj problémy, alebo niečo mi nejasné. Nehábite sa osloviť cez WhatsApp. V celom hotelovom inak priestore je Wi-Fi, nemal som žiaden problém, fakt tu funguje veľmi rýchly internet, neseká mi tu nič, dokonca tu dokážem editovať videa, čo je super, takže to je potom taká kľudnejšie. Je tu taktiež bar. Môžeme si ukázať aj tú terasu v tomto nižšom podlaží. Takže tu vidíte taký bar, ktorý je myslím otvorený tiež relatívne dlho večer, ale teda ak chcete 24-hodinový bar, tak potom v tom vrchnom poschodí, kde je lobby a recepcia, ten funguje non-stop. Tu je taká kľudnejšia časť. Ukážem vám nejaký výhľad. Fontány a také jazierka. Takže môžete si tu posedieť či už večer, alebo teda aj počas, niekedy je takýto úpek, tak hovorím, je momentálne skoro 1 hodina, čiže slnko fakt, že páli. Určite odporúčam natierať sa 50 plus, aspoň na začiatku. Ja som sa natieral tiež celú dovolenku, aj tak som sa trochu spálil. Takže naozaj to slnko nepodceňujte. Pôjdeme určite aj na pláž, kde si potom ukážeme nejaké aj tie vstupy do mora, nejaký je tu vstup, aká je tu voda, či potrebujete topánky a podobne. Sám som premýšľal inak, ako to celé zobrať, tento hotel, ako vám to ukázať, aby to malo hlavu petu, lebo je ten priestor naozaj veľký. Nech tu sú potom, ešte aj toalety, ak potrebujete ísť rovno na záchod. Ukážem vám aj tento výhľad. Celkom dosť to fúka, je to aj príjemné v tých teplotách, aspoň tak necítite, keď páli. Takže tu môžete vidieť tie izby, jak som aj hovoril, je tu viac typov tých izieb. Prejdeme si to potom aj po tej záhrade, ktorá tu je nádherná. Tie izby sú viac menej junior suite, to je v podstate taká klasická izba na fotkách. To zbadáte, že je oddelená takou drevenou zástenou, za ktorou sa nachádza gauč a potom teda nejaký balkón alebo terasa. Potom je tu vlastne tie sú s možnosťou samozrejme s výhľadom do záhrady, alebo tieto práve tie swimapy, čiže vlastne so vstupom do bazéna, ktorý je takto spojený vlastne pre niekoľko tých daných izieb. Potom sú tu master suite, tie sú vlastne o niečo väčšie a majú samostatnú izbu pre obývaciu časť a pre spálňu. Tam potom je rozdiel aj v tom, že máte väčšinou väčšiu terasu. V tejto izbe som ubytovaný momentálne aj ja, taktiež sú aj swim-up izby, ale sú aj potom vlastne tie s výhľadom do záhrady alebo na more.
Počul som, že sú tu aj iné izby, ešte sú tu také domčeky, tie vielky, tie sú inak momentálne nachádzajú tu. To sú vlastne samostatné budovy, kde máte celú tú budovu pre seba, vlastný bazén a v podstate to také súkromnejšie. A potom sú tu ešte takéto izby, ak vidíte tu, neviem presne, jak sa volajú, ale viem, že majú vlastnú veľkú terasu a vyrývku. Vlastne v tejto časti, nechcem to tam kamerovať, nemajú súkromie, ale teda aj takéto izby, nie ich veľa. Takže aj takáto možnosť izieb. To sa potom informujete priamo v cestovnej kancelárii, ktorú z týchto izieb by ste mali záujem. Pôjdem výťahom alebo idem na pešo. Ukážem vám ešte zase tu. Zase tie izby, o ktorých sme sa rozprávali, takto zhora je to lepšie vidieť. Takže tu vidíte celkovo tie záhrady. Je tu dosť zelene, čo sa mi páči. Je to také prepojené, celý tento hotel by mal disponovať okolo 485 izieb, myslím. S tým, že tieto izby sú teda rôznej kategórii. Celý ten hotel je postavený vraj v egyptskom štýle. Neviem, toto je egyptský štýl teda. A hotel je nový. Bol otvorený vlastne pred rokom alebo minulý rok, ešte stále sa dokončuje. Spa vlastne nie je ešte ani otvorené, to vám pôjdem tiež ukázať, to sa ešte dokončuje. Teraz sa otváral detský kútik, pokiaľ mám správne informácie. A stále prebiehajú tu vlastne tie stavebné práce, ale nie je tu žiaden ruch, čiže bať nejaké buchotu sa nemusíte. Takže ešte raz, tu sú tie swim-up izby, ktoré môžete vidieť. Tu sú teda štandardné izby s terasami a výhľady už potom aj na more, keďže sú na vyššom poschodí. A toto práve sú tie také domčeky, kde máte aj tú výrivku. To sú izby označené 5201 napríklad, okolo ktoré prechádzame. Ale hodím vám sem, ak sa mi podarí, aj takú mapku vlastne toho hotela, kde si môžete pozrieť konkrétne tie izby a sektory, nakoľko je to rozdelené na viac sektorov. Takže asi toľko to k tomu. Prejdeme dole, čiže teraz na tom druhom podlaží, takisto na najvyššom je tá recepcia, teraz na tom strednom a prechádzame už vlastne na ten súterén, kde je záhrada, izby, reštaurácie, bary a potom je ešte nižšie podlažie a tam už vchádzate smerom k moru, tak keby na úrovne zeme, a teda mora. Tu ešte raz teda tie typy izieb tiež môžete vidieť. A takto prejdem cez tú záhradu. Koľko máme hodín? O jednej otvárajú reštauráciu, za chvíľku bude jedna, tak skúsime to prejsť tak, aby sme to stihli. Čo sa týka potom reštaurácií, takých à la carte, viete si rezervovať 3 reštaurácie. Je tu talianská reštaurácia, to sa vám myslím, že Oliveto. Potom je tu reštaurácia egyptská, alebo teda taká orientálna a ešte azijská. Oliveto je práve táto talianska, tá sa nachádza teda tu dole. Ak si chcete rezervovať niektorú z týchto reštaurácií, vždycky sa rezervuje, myslím, že od 11. do 13. Nie som si teraz úplne istý, ale tá rezervácia prebieha v Vienna Cafe. To je vlastne tento priestor. Tam skúsim len tak behnúť, nie je tam veľa ľudí. Tu, kde máte vlastne snacky, môžem vám to ukázať. A tá rezervácia sa robí pri vstupe. Prejdeme tadiaľ okolo, takže musíte si rezervovať do tých reštaurácií. Čiže rezervácia, potom do reštaurácie sa robí tu. U tejto pani alebo pána, ktorý býva okolo a viete si tak rezervovať vlastne večeru v konkrétnej reštaurácii. Tu sa potom nachádza tá azijská reštaurácia, tá je momentálne ešte zatvorená, myslím. Volá sa Kazumi, aby ste teda mali informáciu. Myslím, že je to zavreté. Dá sa tam pozrieť. Takže takto vyzerá priestor tej reštaurácie Kazumi. Tieto reštaurácie sa otvárajú výlučne až večer, teda na tú à la carte večeru, ktorá je servírovaná, myslím, že v 3 chodoch. Ešte sme neboli v tej reštaurácii ani jednej.
Tu už sú potom tie bazény, tie vám ukážem tu z prvého, ako keby ďalšia reštaurácie, ktorá je snack, taká snacková. Tá sa nazýva potom Boka, kde si môžete vlastne dať nejaký snack. Takže je tu veľmi príjemná atmosféra v celom tom hoteli. Tu oproti sa potom nachádza ten donut bar, kde sú vlastne zmrzliny a sú tam rôzne donaty, už podľa názvu. Tu sa viete kúpať vlastne v tých bazénoch. Toto je vitamín bar, tam si to tiež prejdeme a vzadu je teda za ním hlavná reštaurácia. Celkovo by tu malo byť, ak som to dobre rátal, 8 barov v rámci celého hotela. Tie 3 à la carte reštaurácie, jedna teda hlavná reštaurácia. A myslím, že to je asi tak všetko z takých tých hlavných vecí. Je tu samozrejme aj fitko, je tu detský kutík, je tu aj také tie, máte nejaké aktivity, takže dá sa tu riešiť aj toto. Idem vám ukázať ten donut bar, ešte to prejdeme. Nevidíte tie výhľady. Odtiaľto sme prišli teda. Tu je hlavná, teda trojpodlažná hlavná budova. Hej, kde sme vlastne videli tie výhľady. Hore je teda recepcia, pod ňou jeden z tých barov, taký kľudnejší. Tu dole sú tie reštaurácie a hlavne tá Vienna Cafe. Upozorím na tú teda rezerváciu všetky robiť do reštaurácií vo Vienna Cafe. Je to naozaj nový, veľmi pekný rezort. Je tu fakt, že veľmi dobrá kľudná atmosféra. Tu môžete vidieť tie donaty, je tu aj zmrzlina. A samozrejme nápoje boli inklúzie. Všetky tieto veci sú, čiže je zmrzlina od 12. hodiny. Ešte vám môžem ukázať priestory, ktoré sú vždy takto prekryté, takže nie tam horúco. Tu sú potom večer také fontány. Veľmi pekné to je, skúsim tam prihodiť do tohto videa, alebo urobím samostatné video potom aj čo sa týka nejakých večerných záberov. Sú lehátka, môžeme si to takto celé prejsť. Tiež stále sme ako keby v tom súteréne, kde sú teda všetky bary, kde sú nejaké lehátka, môžete tu oddychovať. Vzadu je taký krásny bazén, kde budete môcť vidieť také ležadlá vlastne, ktoré sa nachádzajú. Tu sa potom schádza dole, je to tu tak trošku skryté, ale vlastne v týchto priestoroch sa nachádza chill out bar, tam máte aj snacky a podobne počas dňa, alebo teda tu je druhý taktiež vstup smerom dole schodmi, čiže sú takto dve, tade pôjdeme potom. Idem vám ukázať teda ten bazén. Aj výhľad teda už na more, aspoň takto z hora. Tu sú potom tiež tie výlky, ja som spomínal tie samostatné budovy, kde máte vlastný bazén, aj tam sa pôjdeme pozrieť. Takže tu máte takýto bazén s výhľadom na more. Si viete oddychnúť, hej. Fakt nie je problém s lehátkami ani pri mori, ani tu. Vždy tam sú vlastne tí keby tá obsluha, ktorá vlastne vám to uloží, spýta sa, či chcete niečo piť, prinesie vám to. Takže naozaj ten servis je tu veľmi, veľmi dobrý. Taktiež sú tu cez deň nánuky, zmrzliny, všetko je balené. Vidíte, ďalšia vec, veľa ľudí sa pýta, čo je tu všetko z balenej vody. Takže sa nemusíte bať, nemali by ste mať žiaden problém.
Ak áno, odporúčam siahnuť po lieku Antinal. Je to taký egyptský liek vlastne na hnačku a na problémy zdravotné, ktorý je tu voľne predajný. Ceny sú rôzne, takže treba si to overiť najlepšie u delegáta, ktorý tieto veci má a vie vám ich poskytnúť veľmi rýchlo priamo v hoteli, nemusíte to nikde hľadať a behať po tých farmáciách a podobne. Dobre, vrátim sa touto druhou stranou. Tu je potom nasypaný piesok, čiže máte taký pocit pláže. Tu dole sa nachádza potom tá reštaurácia, tiež ktorá je teda à la carte a je to myslím, že libanonská alebo turecká, teraz neviem presne, ale teda tá sa nachádza v týchto spodných častiach, tie si ju môžeme potom prejsť. Prejdem tadeto. Takže tu je tá reštaurácia à la carte. Môžete tiež nejaké ležadlá, je to fajn, že to je prekryté, sú tu slnečníky, všade sú inak sprchy, fakt, že pomaly každých, hádam 50 metrov máte sprchy, takisto aj na pláži. Takže to si tiež tam viete krásne schovať telo pod slnko, lebo naozaj to slnečko je tu naozaj veľmi ostré. Dneska je tak fajn celkom bez vetrie, ale väčšinou tu viac fúka, no. Ale vzhľadom na tie teploty je to, hádam, aj dobre. Tu sú tiež nejaké bloky, myslím, že tiež sú to vlastne tie izby s výmap a hore potom tiež nejaké izby, nemám tie izby všetky pochodené, takže neviem úplne povedať, ktoré sa nachádzajú v ktorej časti. Toto už je teda tá hlavná reštaurácia potom, do ktorej sa pôjdeme pozrieť. Vidím teraz teda tam, lebo len čerstvo otvorili, nemuselo by tam byť toľko ľudí, neviem, či ma tam pustia. Fakt do tej reštaurácie dodržovať ten dress code, hlavne na večeru, noste dlhé oblečenie, nekazte túto morálku, aj keď myslím, že vás pustia, ale v plavkách určite nie je vhodné ísť do tejto reštaurácie, hlavne nie na večeru. No a samozrejme do tých à la carte reštaurácií taktiež určite choďte v dlhom a slušnom, čiže dámy nejaké šaty, chlapi nejaké dlhé nohavice aspoň. Teraz je čas obeda, takže to je také voľnejšie. Tu sa nachádza nejaké jedlo, tu sú terasy, nechcem tu moc kamerovať tých ľudí pri jedle, ale prejdeme si tie priestory. Takže. Nech takto to tu vyzerá. Je to tu celé klimatizované, čiže je to príjemne. Hello. Takže aj tu samozrejme taká časť. Takže toto je hlavná reštika. Nebudem tu prechádzať každé jedlo zvlášť, na to spravím nejaké samostatné video, ale takto vyzerá hlavná reštaurácia. Môžem vám ukázať trochu jedál. Hello. A to takto znížim. Nejaké zákusky. Robia čerstvé jedla väčšinou, nejaké rybacie veci, olivy, šalaty. Robia tu tie veci fakt, že čerstvé. Tu je potom azijská kuchyňa ešte. Dobre, a budeme pokračovať von. Prejdeme priamo do toho vitamín baru.
Hello. Sú tu veľmi milí ľudia, usmievaví vždycky, ten personál je naozaj veľmi priateľský. Vám ukážem potom otváracie časy. Čiže raňajky sú od 7 do 10:30, neskôršie raňajky 10:30, 12:00 a podobne. A potom samozrejme treba dodržiavať aj ten dress code. Tu oproti je ten vitamín bar, ten otvárajú už o 7, sú to freše, fakt že freše, odšťavené ovocie, jablká, pomaranče, čo len chcete, melóny, takže veľmi príjemné na osvieženie a hlavne pijete čerstvú šťavu, čo je fakt fajn v takých horúčavách, aj skrz vitamínov, ale aj doplnenie trochu tekutín. Takže tu je teda tá hlavná reštaurácia, nachádza sa v rámci komplexu na pravej strane, čiže po pravej ruke smerom, keď sa postavíte k moru. Teraz sa vrátime smerom ako keby ideme k tej pláži, čiže tej orientálnej kuchyni, tej à la carte reštaurácii, tu sú teda nejaké lehátka. Tu je ďalšia reštaurácia, ale aj bar. Je tu toho strašne veľa. Celkovo táto oblasť Salhašiš mne osobne, aspoň z toho, čo som videl aj mimo oblasti, čiže Hurghadu, mi pre taká luxusnejšia, pre takých, nazvime to, že náročnejších klientov. Tie hotely sú naozaj impozantné a ponúkajú fakt tie najlepšie služby, ktoré môžete dostať v rámci tohto hotela alebo aj teda oblasti. Mne osobne príde tento hotel najlepší, nebol som v ostatných, ale robil som si tiež prieskum. Už by som volal tento Alcázar, takisto Kajsol je veľmi pekný a moderný, skôr kvalitný hotel. A možno ešte veľa Luxury, taktiež veľmi pekný hotel, ale 100 ľudí 100 chutí, popozerajte, vyskúšajte. Ale ja teda určite odporúčam tento hotel aj kvôli architektúre, aj kvôli službám, aj kvôli tomu, že to je nový hotel a je to taká istota potom v rámci toho Egyptu. Dobre, prejdeme do tej spodnej časti, čiže už ideme úplne na to najnižšie poschodie. Tu je potom ten chill-out bar. V tomto chill-out bare som väčšinou chodili na obedy. Čo je tu také iné možno oproti iným hotelom celkovo, že tu keď chcete obed alebo teda nejaký ten snack počas dňa mimo hlavnej reštaurácie, tak si sadáte a objednávate si ten snack. Čiže nie je to, že sú tu švédske stoly a vy si naberáte, ale obslúži vás priamo čašník, je tam nejaká ponuka nejakých, neviem, 20 jedál, ktoré vám čerstvo pripravia na horúco. Je to super, akože fakt odporúčam. Čiže toto je ten chill-out bar, a tu je už potom aj bazén, veľmi pekný a priestor, tu sú inak potom fakt, že veľmi pekné čisté vecka, odporúčam. Po obede tu bývajú aj ranuky, zmrzlina, takže takto to tu vyzerá. Je tu fajn ten obed, tu rád trávim, pretože v tom upeku a v tom slnečku je tu veľmi príjemne, neviem, dúfam, že ma budete počuť, lebo je tu chládok. Je to jedno z mála miest, kde fakt môžete sa najesť a ste reálne v chládku. Jediné, čomu sa vlastne blížime a sa nenachádza v tom koncepte all inclusive, je Starbucks, ktorý je priamo tu v hoteli. Tam si musíte proste tie veci jednoducho zakúpiť. Není sú súčasťou all inclusive, inak všetko ostatné je súčasťou all inclusive. Juicy, fakt strašne moc výberu, ananasový, jablkový, jahodový, pomarančový, guava a podobne.
takisto veľa nápojov, všetko čo poznáte, drinky cez vodku, gin, rum, whisky, všetko tu nájdete. Krásne takto záber na tento chillout bar. Tie bazény sú príjemné, cez zimu sú údajne vyhrievané, neviem potvrdiť ani vyvrátiť, ale tak som teda počul. Tu sa nachádza potom fontána, ktorá večer svieti a hrá do kvázi hudby. Takže tiež taká celkom milá pozornosť. Tu je potom ten amfiteáter, kde bývajú tie večerné programy. Ja prejdem takto, zadiaľto, aby som vám to ukázal. Úprimne, toto neviem čo je. Že nová Club and Lounge, netuším na čo to je, či to bude bar, alebo čo tam bude, zatiaľ som to nevidel otvorené. Opa. Tu je teda ten amfiteáter, tie programy, býva vždycky večer pustená rozprávka pre deti, ak som si všimol správne, väčšinou býva v angličtine, potom býva minidisko a večer o 21:30 býva ten večerný program. Vtedy funguje aj tento bar, kde chodia tí ľudia v podstate si objednať buď na bar, alebo vás obsluhujú ostatní. Tu je také workout cvičenie, kto si chce, môže si tu zacvičiť. Tu je potom klimatizované fitness centrum, ešte to vám ukážem. Nechcem tam dotrvať, lebo viem, že tam ľudia cvičia, ale iba vám takto ukážem, že hello, can I record? Okay. Takže tu je potom vlastne fitko. Nebudem tu zdržiavať, takže fitko je dobre vybavené. Je to celé klimatizované, takže veľmi príjemné prostredie, tiež nie ste tu upečení. Prejdeme ešte po tejto spodnej časti, aby som ukázal opačnú stranu, kde sú obchodíky, ktoré sú vlastne tu patriace priamo hotelu. Môj osobný názor je, že viete si nakúpiť vonku aj lacnejšie. Je to tu zbytočne predražené, ale ak chcete vy, akože v rámci nejakej rýchlych nákupov je to tu fajn. Dá sa aj tu niečo kúpiť, ale rátajte tu s vyššími cenami priamo v rezorte. Keď už tak odporúčam prejsť sa určite po tejto promenáde. Sú tam také fontány, také námestie, určite si to pozrite, hlavne večer je to celé vysvietené, krásne. Takže tiež odporúčam večernú prechádzku, je to asi 5 minút od môjho chrbta, čiže smerom naľavo, keď pôjdete od hotela, sa nachádzajú také fontány, také námestičko, veľmi pekné, takisto tam nájdete rôzne obchody, kde sú tie ceny dostupnejšie. Môj názor a skúsenosť, nikdy neodkviknite, akože kvázi nepodtvrďte cenu, ktorú vám prvú dávajú, ste v Egypte, dá sa tu niečo samozrejme zjednať a tú cenu nejakým spôsobom upraviť. Určite odporúčam inak aj nejaké výlety v rámci hotela. My sme boli na Orange Bay, fakt odporúčam, najkrajšia pláž, na akej som kedy v živote bol. A to už som niečo teda pocestoval. Takže určite to stojí za to, je to jednodňový výlet a je tam aj celý deň, nemusíte sa báť, že prídete o jedlo, vodu, všetko máte zabezpečené počas celého dňa na tej lodi. Takže buď tak a taktiež odporúčam ísť na výlet do Hurghady, nech spoznáte aj trošku tú kultúru, pozrieť sa možno do Mešity, do Mariny, čo je taký najznámejší prístav v Hurghade. Takže tiež určite odporúčam navštíviť aj tento výlet. Ale samozrejme je to aj veľa iných výletov, ktoré ja som teda neabsolvoval, ale každý si podľa mňa vyberie podľa chuti. To všetko potom u delegáta viete sa dohodnúť. Takisto sú tam časy a dní, či sú to poldňové alebo celodňové výlety a podobne. Tu teda vidíme ešte ten Starbucks, som tu takto obišiel. Ten sa nachádza teda tu, ale teda není v all inclusive. A potom tu máte vlastne tú à la carte poslednú reštauráciu.
Po ľavej ruke už môžete vidieť tú pláž. Za mňa zase, ja nechcem byť taký zaujatý, ale naozaj je tá pláž za mňa jedna z najkrajších a najdlhších, ktorú má ako keby súkromnú hotel. Bol som sa pozrieť po pláži aj na iných hoteloch po celom Salhašiš. Naozaj, čo sa týka pláže, nemusíte si nosiť za mňa ani topánky. Korály nie sú tu až tak veľké, to znamená, že ak chcete šnorchlovať, odporúčam ísť na nejaký šnorchlovací výlet alebo sa prejsť práve smerom na V Luxury hotel, kde sú také tie stĺpy antické, je tam taký živší. V rámci toho šnorcholovania, ale to už je tak 20 minút na pešo. Alebo si viete objednať také autička, stojí to nejakých 15-20 eur na hodinu, záleží, ak sa dohodnete. Odporúčam vždy si tie autička nafotiť predtým, ako si ho požičiate, aby sa nevyhovorali, že ste ich poškodili. Takže ešte možno také odporúčanie. Tu vám ešte ukážem teraz novo otvorený, to by malo byť fakt, že len pár dní, možno týždňov, ten Kids Club. To obídeme takto cez obchody, ktoré som už spomínal, a potom už pôjdeme na tú pláž. V rámci tých obchodov je tu toho veľa. Samozrejme je tu nejaký optika, nejaké suveníry, zlato, hodinky, parfémy. Neviem, proste tie suveníry. Vzadu úplne skovaná inak aj apoteka, čiže taká miestna ako keby lekáreň. Čiže ak máte nejaké ťažkosti zdravotné alebo chcete opalovacie krémy, zabudli ste, minulo sa vám čokoľvek, tak ich tu viete nájsť. Ukážem vám teraz tých suvenírov, takto niečo. No. Sú tu aj oblečenie, tu je kabelky. Takže. A tu je potom tá vzadu ešte lekáreň. Šnorchle taktiež, keď si chcete kúpiť, môžete si tu kúpiť priamo šnorchel, aj tie opalovaky, ako som spomínal, všetko tu nájdete, čo potrebujete. A ešte behneme do toho teda Kids klubu. A pôjdeme už potom smerom na tú pláž. Jak som spomínal, ak budete mať nejaké otázky, kľudne sa ma pýtajte. Čo sa týka, vidíte, obchodov. Nie, že neodporúčam, ale nikto to tu nepoužíva, tú egyptskú ich menu, oni majú sami najradšej dolar alebo euro. Dolar je fakt, že najlepší a najvariabilnejší u všetkých. To vám zobere každý v obchodoch, či tu alebo na dýškach chcete dávať, tak tie dolare sú asi najlepšia voľba. Takže odporúčam dolare, po prípade, ak ste teda z Európy a platíte normálnou domácou menou v eurách, tak nemusíte zamieňať, ale ten dolar je naozaj najlepšia voľba. Tu vám ukážem ten Kids Club, neviem, či to je otvorené, idem sa pozrieť. Tak je zavretý. Neviem, či tam bude niečo vidieť, skúsim to takto aspoň. Takže ešte to je zatvorené. Ale každopádne informujte sa po prípade v cestovke alebo u delegáta, či sa to teda už otvorilo. Ja detičky nemám, takže moc som sa o tento Kids Club nezaujímal, ale teda viem, že to je novo otvorené. Aha, čakajte. Tu sú potom aj otváracie časy. Alebo teda, ak chcete mať tú aktivitu pre tie deti, tak potom môžete pozrieť tu. No a už pôjdeme na tú pláž. Tá pláž je teda naozaj rozsiahla, veľká, dlhá. Sú tam dva potom, alebo respektíve 3 bary. V jednom tom bare, ten je taký krytý, si viete objednať aj nejaké jedlo, ale zase hovorím, je to všetko takým štýlom, že objednáte si zmenu a oni vám to na čerstvo pripravia a potom donesú. Je tu celá ten Salhašiš prepojený takouto promenádou, kde teda môžete chodiť na tých autičkách. Celá tá promenáda má nejakých 12 až 13 km. Je to tu veľmi bezpečné, celé je to keby obrovský dovolenkový areál, cez ktorý viete prejsť a ste tu bezpečí. Pozrite po obede, pozrite, koľko tu je voľných lehátok. Čiže naozaj, prosím, neobsadzujte tu lehátka ráno o 5, ak sme zvyknutí z Turecka a podobne. Fakt, tých lehátok je tu milión. Hej. Každý si sadne. K hotelu patria tieto s tou slámou, tie slnečníky, takže podľa toho
budete vedieť, že to patrí priamo pod hotel. Tu máte teda prvý z tých barov, všade sú tie takéto sprchy, vidíte za tým barom, takže to je veľmi fajn, že si ten piesok nenanosíte. Ja prejdem takto už po pláži, tu je teda bar, sa vyzujem. Pôjdem vám ukázať aj to more. To bola jedna z mála vecí, ktoré som nikde nevidel. Proste nikto mi nedával informáciu o tom, o tých baroch, že či teda o tom mori, či pozvolný vstup alebo nie. Ukážem ešte teda jeden z tých barov, kde je aj to jedlo. A potom prejdeme priamo na pláž, kde pôjdem vám ukázať more, aké je čisté, či sú tu teda nejaké kamienky alebo proste bordel, ktorý by vám robil problém. Ak áno, tak treba si potom určite priniesť tieto pánky do mora, ale ak chcete byť prioritne v tejto časti, tak nie sú potrebné. No a tu je potom teda ten hlavný bar. Nech tie aktivity sú aj tu, ten Motion Club tu robí, ja neviem, býva tu ráno na stretching, naťahovanie, bývajú tu paddleboardy, bývajú tu nejaké cvičenia, tancovanie. Takže fakt je tu ten program bohatý. Čiže tento Motion Club sú Slováci, alebo respektíve Češi, ktorí sa starajú o tú slovenskú klientelu v rámci týchto aktivít. A to je potom tá reštaurácia, kde si viete, alebo teda bar, kde si viete dať obed bez toho, aby ste museli ísť do hotela. Je to také voľnejšie, môžete byť v plavkách a viete si tu objednať. Ideme ešte do toho mora. Pláž, piesok je krásny, strašne horúci, ale teda čistý, není tu fakt, že bordel, upratujú to pravidelne, sa to starajú, aj teraz to akurát prechádza chalan, ktorý nesie smeti. Tu sú potom tie paddleboardy, čo som spomínal, tu potom, kde nie sú tie dážniky alebo slnečníky, tu sa väčšinou vykonávajú tie aktivity, nejaké súťaže, tancovanie, yoga tu býva a podobne. Ukážem vám teda ešte to more. Tak toto znížim. Sa vyzujem. Čiže more je čisté. Tu potom vidíte tie bojky vzadu, tak to je hranica, cez ktorú nemôžete prejsť. Sú tu plavčici, ktorí kontrolujú tú bezpečnosť. A ak vidíte tie bojky, tak to okolo takých ostrovčekov, to sú práve tie korály, kde môžete snorcholovať, lebo je to teda v rámci toho rezortu alebo tej vyhradenej časti hotela k dispozícii, ale ak chcete fakt ten pravý šnorchel, tak odporúčam zajsť až tam úplne dozadu, tuto to je vidno, kde sú teda vlastne tie stĺpy vo vode. Je to také niečo potopené mesto alebo čo, ale veľmi pekné, bol som tam, je tam veľa rybičiek, je to tam také živšie, ale je to nejakých 20 minút na pešo, lebo jak som spomínal, požičia si potom tá autičko, viete to prejsť aj týmto spôsobom. No a tu môžete ešte vidieť celú tú pláž vyhradenú pre hotel, čiže sú tu tie slnečníky s tou slamou, je to fakt veľké a dlhé, takže o hľadka sa nebojte a ešte raz prizvukujem, prosím vás, nenoste si osúšky ráno, je to zbytočné, proste vždy si tu nájdete to miesto. Keď poprosíte proste obsluhu, aby vám našla miesto vpredu, tak aj o 11. o 12. nájdete to miesto vpredu, proste nemusíte sa sem tlačiť hneď ráno, dávať osúšky. Neviem, či som povedal všetko, ja verím tomu, že áno. Možno také tie informácie ešte ukážem teda, jak sa prejdem po tom mori, niečo vám môžem porozprávať. Ale teda je to tu veľmi bezpečné. Ak by som si mal vybrať nejaký hotel, tak práve tento Alcázar je za mňa asi taký strop toho, čo môžete dostať tu v oblasti Salášiš. Čo sa týka vzdialenosti od Hurgády, je to nejakých 30 až 40 minút autobusom, záleží, či budete stať niekde a vykladať ľudí ešte po ceste. Asi sme si povedali všetko, no. Teda verím tomu, že to video sa vám páčilo.
možno bolo trošku chaotické práve kvôli tomu, že ten rezort je taký rozsiahlý, ale teda verím, že aspoň niečo vám to pomôže a ak hovorím, budete mať otázky, kľudne mi píšte bez hanby, rád vám odpíšem do komentára, ktorý mi dáte vlastne pod toto video. Taktiež sa poteším za každý odber alebo like. Pomôže mi to určite v tom, aby sa to video dostalo medzi viac ľudí. A ak budete chcieť vidieť aj nejaké veci z tohto hotela iné, tak ešte môžete potom kľudne pozrieť aj videa na mojom kanáli, kde určite nájdete, viem, že tam som izbu už kameroval samostatne, veľa ľudí sa pýta, ktoré izby sa kde nachádzajú a tak ďalej, ako vyzerajú, takže ja mám ten master suite, takže môžete si túto izbu pozrieť potom na ďalšom videu samostatnom. A to by bolo asi tak všetko. Dúfam, že ste to vydržali so mnou až do konca. Ja som už strašne smedný, tak idem sa napiť a ďakujem vám, ak si to dopozerali aj sem, že ste teda vydržali. Tak čaute.